Čaute ľudia, dneska si teda ukážeme si, ako robiť miniatúru, nebojte, neklamem vás. Zoberte si akú chcete farbu, zoberte si kýblik a nafarbite to. Potom dáte si normálne ceruzku a pôjdete do Google, semok do Google a do Google si napíšete napríklad, čo ja viem. Robím to napríklad i prvýkrát hrám Roblox, takže Roblox napríklad skiny a dám napríklad, povedzte, ktorý skin si chcete stiahnuť, vyberte si, ja si asi stiahnem, neviem, stiahnem si tento, kde to je. Potom si nájdete uložiť obrázok ako. Dáte si to tak. Už sa vám to stiahlo. Pôjdete, ešte si môžete stiahnuť, neviem čo, Roblox logo napríklad. Takéto napríklad, alebo takéto. Ja si stiahnem takéto. Nie, počkaj, kľudne sa. Toto som nechcela predsa. Uložiť obrázok ako. Ja to chcem do stiahnutých súborov, dám to tam. Odstránim to. A vy chcete ten obrázok dať sem. Niektorí to robia všelijako, ale počkajte. Sakra. No, pardon, ale to som mala zlý skicár. No musíte si nájsť takýto. Joj, toto bude ešte pátranie. A musíte dať 3D. Ja ho ešte nemám inštalovaný, takže si ho musím najprv inštalovať. Ten, kto ho má vo Windows, takýto skicár, tak máte veľké šťastie. Lebo ja asi šťastie nemám, lebo to nemám vo Windows. Prosím, že si zdarma. Yes! Za chvíľu to dúfam bude. No, toto je na tablete ako ten skicár, ale na počítači to bude vyzerá úplne lepšie. Oveľa lepšie. Oveľa. Fúch. Počkaj, tu sa dá stiahovať. Čo nejaké hry počítače? Asi stiahnem ešte niečo. No, to budeme riešiť potom. Dobre, dáte otvoríte a pôjdete. Keď máte skicár, dajte si nové. Tu už máte to a dáte si plátno. Tu si ho môžete zväčšiť, ale doporučujem vám dať takto to plátno. Nejako podobne. Keď už máte takto, tak dajte túto nálepky. Dáte si túto ako keby, neviem čo to vôbec je. Fuj, mne sa nedá rozklikať. Starý komp. Není to starý. Dobre, dáte pridať nálepku. A prídete sa, dáte toto napríklad. Otvoriť. A máte tu toho panáčika, ktorého ste chceli. Počkaj, ale ja chcem najprv pridať aj pozadie. Keď chcete pridať pozadie, tak dajte si. Ja dám takéto tmavo-červené. Hej, dáte takto a text klik. Dobre, ešte toto sme zabudli. Zabudli sme na logo. Dáme logo. Krása. A keď vám vadí toto čierne, nemusíte sa ničoho dať. Dať či bať? Bože, ja sa už mýlim. Bať. Nedajte vytvoriť 3D, toto. Dajte into výber. Dáte ďalej a si kliknete na toto odstrániť a urobíte napríklad toto, čo ja viem, takto. Odstrán sa a ono by sa to malo odstrániť, ale ja neviem, prečo to práve mne nefunguje. Tak to urobíme takto. Keď máte hotovo, dáte hotovo. Ešte raz hotovo.
Neviem prečo. Ja mám tak spomalený počítač. Dobre, to logo napríklad dáte sem. A tu hore máte, že text. Tak dáte ten text. Sorry za spomalený počítač, ja neviem, čo je s ním dneska. A tu si môžete vybrať, aké chcete. Ja si dám toto Rubik, alebo vybereme nejaké pekné písmo. Napríklad takéto. Dáte si toto, buď 3D text, alebo 2D text. Ja si dávam 3D text. Také písmo, tu si môžete vybrať hrúbku. My v škole si vždy dávame, ja som aj zabudla. Sakra. Nevadí, ja si dám hru takto napríklad. Vyberete si farbu písma, keďže ja nemôžem si dať túto, tak dám nejakú takúto svetlú. Na tom obrázku si vyberiete takto a začnete písať. Ja dám toto. Prvý krát hrám Roblox. No a keď vám to vadí, že to je takéto, nemusíte sa báť. Stačí, že to roztiahnete. Počkajte, ja to ešte takto dám. Trošku to posuniete takto. Znížite to trošku nižšie. A máte tu napísané, prvýkrát hrám Roblox. Wow. Hej. Dobre, nie, počkajte, to sa niečo pokazilo. Pomoc. Sorry. Keď sa vám to... Nedávajte si toto 3D text. Dajte si normálne. A keď sa vám to stane, stačí odkliknúť sem preč. Dobre. Keď už chceme ešte nejaké úpravy, tak... Môžeme tu, ja neviem, ja tu nakreslím takto slnečko. Môžete si vybrať hrúbku. Dám takto, vyfarbím. A tu je, že nepriehliadnosť. Napríklad takto, to je prehliadné. Ale my to chceme vrátiť pásky, takže okamžite to robíme takto. Tak. Ešte tam dám takto. Počkať. Nepriehliadnosť musíte dať takto. Hrúbku trošku viac. Robíte ďop. Nemusíte urobiť miniatúru presne ako ja, môžete si ju urobiť ako chcete. A keď tu máte 2D, tvary, 3D, proste dajte si tam čo chcete a keď už máte hotovo, pýtate sa, ale ako si to mám uložiť? Dáte tuto hore ponuku, otvorí sa vám toto, ale dáte si uložiť ako, dáte obrázok, dúfam, že sa nemýlim, doprčíc, čo robím? Ne, zrušiť, sorač, ja už neviem ani robiť s kompom. Dáte si to vložiť, dáte si, kam to chcete uložiť si, dáte názov súboru, dám teda geniálne meno. Súbor sa nenašiel, aha, dobre. Tak kde dáme? Toto neznášam. Dáme toto. Počkajte. Ja už asi neviem. Sa to sakra deje. Uložiť. Yes, áno. Dobre, dajte radšej uložiť. Dajte stiahnuté súbory tak. Máte to uložené, môžete ísť preč, dáte neuložiť. Teraz môžete ísť do Google. Napíšete si tam YouTube. Nepíšte hlavne toto. Na to zabudnite. Napíšte tam toto. A dáte si toto. Dáte si svoj kanál.
Ten počítač ja raz zaškrtím. Prosím, dajte odber, lebo snažím sa 610. Som rada za 600. Keď ste na počítači, tak môžete, no to je jedno, potom to možno urobiť ďalšie video o takýchto návodoch. Píšte, aké máte problémy a ja vám keď tak pomôžem, keď tak nič. Tu si dáte vytvoriť, vysielať naživo alebo nahrať video, dáte nahrať video. A dáte si vybrať súbory. Dáte si nejaké videjko. Dám napríklad ja toto. Dobre, keď to máte, tak pýtate sa, jak mám tú miniatúru dať, keď mi tu nič neukazuje. Dajte názov videa. Potom tu môžete dať opis, ako niektorí youtuberi dávajú. Ja dám toto. Dám to nižšie. A tu máte nahrať súbor, test, blablabla. Dáte si nahrať súbor. A dáte si, jak ste si pomenovali svoju položku, ja som si ju dala bez názvu. A už to máte pekne takto, pozrite. Prvýkrát hrám Roblox. Potom, neviem moc pekne kresliť. Zoznamy môžete si vybrať, no, moje zoznamy. Publikum, bla bla bla. Tu si nastavíte, či je to určené pre deti alebo nie. Ja nastavujem niekedy nie je určené pre deti a niekedy áno. Takže niekedy dávam áno určené pre deti. Keď už máte všetko vyplnené na týchto, tak idete ďalej. Prvky videa, toto moc nefunguje, dáte ďalej. Kontroly, dáte ďalej. A nastavíte si tu, že chcete verejné to video, ale toto video, čo som to sem dala, to je nepodarené, takže dám súkromné. Vy si môžete nastaviť verejné. Toto môžete homogram, ale ja to moc nerobím. Dáte naplánovať. Zavrieť. A už sa vám to video bude normálne už iba nahrávať. A ako vidíte, miniatúra je na svete. Takže yes. Takže uvidíme sa zase na budúce a ahojte.